Červené? Pán znalec? Wow! Že bývé je bývé, ale červené je víno. Šípím zradu. Zradu? Pampeliškovej blivajs. Ja by som vylúčil kabernet. Fakt? Mhm. Vylúč. Ešte vypijem toto všetko a potom poviem vylúčiť. A kabernet! Počko. To je ako nové, že parfém by to mohli vyrobať. Don't try this at home, OK? Čo? Čo sme študovali? Ty si bol strojár? Strojár. A ja strojár. Čo si končil? Ja som končil s dreadmi. Ja to ten. Ty si mal dready, to si to vedel. Tak to bol dávno. Na dúšok s Petkom. Dievčenca Šuhajkovia, je tu ďalší diel podcastu, kde sa budeme baviť o kráse slovenského vína. Dnes s môjim priateľom, s ktorým sa poznáme veľmi dlho, známou tvárou, ktorá sa volá Peter Novák alias Šarkan. Vítaj. Ahoj, vítam sa. Čau ešte. Ahoj. Počuj, a to som rátal, keď sme sem išli spolu, že koľko sa poznáme a my sa dlhšie poznáme, ako nepoznáme. To znamená, že... To si dobre vypočítal, na to si zaslúžiš privítací pohárik. Vieš čo, čakal som, že čo to je za... No koľko si vypočítal, tak povedz. No počúvaj, tak my sa poznáme vlastne z Mladej gardy a to bolo, že tesne po revolúcii, kedy... Vysokoškolské časy od 90. roku sa poznáme. Od 90. roku. Z minulého tisícročia ešte. Tisícročia, takže to už bude za chvíľku, co by tak ťa vítam. Točiť, hej, tak nás áno, zatiaľ štrnk a viem, že v tých časoch sme teda takéto dobré vínka nepopíjali, ale... Nie len dobré vínka, ale vôbec sme s tým toľko toho štary nemali. Ale zase sme sa medzi tým niečo naučili a nadišiel ten čas. Pamätáš sa, bola taká izba, myslím, že to bol B206. A býval tam taký Karol a ten 24/7 proste predával víno. V tom čase bolo víno iba biele a červené a myslím si, že hlavne bolo kyslé, ale on mal takú 25 litrovú umelohmotnú bandasku a tam sa s nejakým takým akože, že by mohlo zoxidovať alebo niečo takéto sa nerátalo. Proste pilo sa. Kým sa nevypilo, potom išiel načapovať ďalšie. Ja som si k nemu nechodíval kupovať, si to predstav. Nie. Ja som vtedy viac asi pivečko pil. Ty si bol pivkár. Pivkár. Tak my sme čo bolo, ale... A ty si býval blízko, ty si býval v tom bloku podľa. Áno. Ja som bol na opačnej strane, na najvyššom poschodí, na štvrtom poschodí, takže som to mal ďaleko asi. Ale v každom prípade veľmi príjemné spomienky na časy dávno minulé. To je pravda. Študentské, obidva sme skončili úplne mimo našich odborov, čo sme študovali. Ty si bol strojár? Strojár. A ja strojár. Čo si končil? Ja som končil s dreadmi. Ja to ten. Ty si mal dready, to si to vedel. Tak to bol dávno. Aby ste vedeli. Tak pozrite sa. Minulom tisíc ročí mal naozaj Petko. Mal dready. No ale. No, ale na tej garde bolo presne tak, že boli také rôzne, to bol internát a bola kedy taký ten social life sa dial práve na internátoch. Veľa ľudí dokonca aj z Bratislavy, ktorí nebývali a nemuseli bývať na internáte, tam chodili, lebo tam bolo dobre. Či už Mlynská dolina bola taká jedna časť, Mladá garda bola podľa mňa, tam bol veľmi taký vnútorný život. Ty si bol v nejakom kružku, dobrý. Že? No veď v Jerešku sme sa stretávali. Jerešku. Tam sme sa stretávali. Áno, ale. Ty si medzi tým urobil hneď kariéru v rádiu. Ťa to nakoplo? Áno, vlastne. Posunulo iným smerom. Alebo tretia, ty keď si už tak začal vtedy. Áno, 91. No. Som išiel do Fan Rádia. Veľmi rýchlo. My sme tam ešte kreslili na tých pantografoch. A ty už si rozprával do rádia vtedy. Ale dokonca teda... Počkaj, 91. Si nemohol, keď začali 94. vysielať. 90. začali vysielať, teraz mali 30 rokov. Pardon. Ale mali, máme 30 rokov. Prečo si mal 94. Stále nejaké... som tam a v 91. ja som vlastne prišiel s tým, lebo v Irešku sme už vyrábali reklamy a rôzne také, že niekto naháňa ľudí na brigády, tak sme nehovorili, že zajtra treba dvoch brigádnikov, ale vymýšľali sme reklamy na to. Takže prišiel som do Fan Rádia, že by som chcel robiť reklamy a to málo kto tam chcel robiť, alebo že čo? Tak akože tak na chvíľku ma zobral Mravec a Feromaron a už som tam proste, som sa nenechal vyhodiť. Tak to, no čím sme začali, povedz. No čím sme začali, no tak... Ja vidím etiketu, tak môžem povedať, pardon, kľudne, áno. Že no. Týmto, je to biele víno. Áno, Bajnach Irshay Oliver 2019, chutí ti takýto typ vína? Vieš čo, ako keď som videl, že Irshay, som sa bál, že to bude moc také sladké, ale... Je suché to vínko. Suché práve. Veľmi pekne, aromatický. Piteľné, veľmi, vieš čo, zavedieme takú... Kategóriu piteľnosť a toto je veľmi piteľné víno a viem si predstaviť, že by som sa s ním prebavil počas skoro celého večera, že je veľmi
príjemné na chuť, ale zároveň není také otravné tým, že dopiješ, že lebo to nemám rád na sladkých vínach. Akože jeden pohár si dáš a uznáš, že je tam všetko, ale že by si to mal potom... Máš to takto vkusov posunúť do suchých vín. Do suchých. To si budeme dnes rozumieť. A to som rád. Aj nielen s týmto vínom, ale aj s ostatnými vínami, ktoré ešte len budú nasledovať, strávime dnešný večer. My tu dvaja v dvojke a tvoje znalosti si preveríme už čoskoro v našej pravidelnej rubrike. Kvíz. Viem o tebe, že ty pochádzaš z Tlmáč, to je tak na okraji Tekova, vlastne už aj vinohradnická oblasť. Takže máš tomu vínu, predpokladám, blízko a budeš vedieť odpovedať na otázky, ktoré idú do hĺbky. No to neviem ešte, či budem vedieť. Ale to bolo tak, že moja mama je z Kysúc a otec je Čech. Takže nečakaj tam nejaké takéže korene v rámci vinohradníctva, ale veľa mojich kamarátov pochádzalo z práve rodín, že mali klasické, typické tekovské hajloky a s vinicami. A ja som im to vlastne nezávidel, lebo oni museli čo víkend, akože víkend, mákalo sa tam. Ale potom, keď sme boli v puberte a už keď som tancoval v súbore, tak sa hodili takíto kamaráti, lebo potom tie hajloky boli vždy o dobrom burčáku. Akože tam sa fakt išlo v burčáku, ale naozaj ja si pamätám, že otec mal kolegov, ktorý normálne, a to za komou šou nebola sranda si spraviť takýto týždeň, že vedeli, že buď štvrtok, piatok a možno stredu už bude dobrý. A jeden sa dal vypísať z roboty, normálne akože, a koštoval a zrazu zavolal, neboli vôbec mobily, pevná linka, že je. A normálne tí ľudia si vzali dovolenku a deň, alebo ten burčak naozaj je deň, dva. Na chvíľu, áno. Na chvíľu a proste išli a pili ho, bol taký úplne mliečný, strašne dobrý a veru, že rozmýšľam, tam bol veľmi otelák, akože išiel v tom čase a červené tam... Červené nie je úplne typické vlastne, na burčeky sa robia veľmi hej, močne. Ale práve, že jeden taký náš kamarát robil červený burček, ale rozmýšľam, že čo to bolo, neviem, či to bolo... Záhradná zmes? Nie. To sa mi zdá, že to bolo taký, že práve že divné na burčak, taký, že alivernet s niečím a taký veľmi zvláštny, ťažký burčak, ale dobrý. Ale ten vedel výjsť raz za čas. A potom bol samozrejme aj Levický jarmok, kde tie burčaky boli otrasné a legendárne otrasné a podľa doteraz sú, prepáčte mi teda, čest výnimkám, určite tam niekto všetci sa nájde. Všetci okolí Levica nás vypnú teraz. Ale to nie je, to sa nedá načasovať, ten burčak úplne samozrejme. Vie, že ten Levický jarmok je niekedy a zrazu sa to počasie zlomí a proste každý robí, čo vie, aby to nejak uchoval a nejak to dá do chladničky na chvíľku, ale... Dobre. Môžem prísť k otázkam? Veľmi kvetná, to si sa rozprával, tak, som ťa nechal, lebo vidím, že si mal na srdci toto, že to musíš. Otvoril si mi, vieš čo, normálne taký folder, vieš, taký, folder, že... spomienok na mladosť. Dobre, tak ja sa ťa spýtam teda tie otázky, keď si taký znalec vinársky, ale nevadí, ja ťa mám za znalca, dobre? No veď, a teraz vieš, to skončí tým pádom. Vieš, koľko je približne na svete hroznových odrôd? Registrovaných? Ja ti dám tamto možnosti, dám ti možnosti. Bude ich desiatok. Bude ich 1000? Ach, okay. Až tak. Alebo 2000? Alebo 8000? Tak teraz už keď si ma takto šúpol, tak idem zlatý stred 2000, hej. Ale neviem, či to je správne, ale úplne typovačka to je. Je ich až 8000. 8000? Fakt? Áno. Samého ma to prekvapilo to číslo, že je to fakt obrovské. A všetky dnes budeme skúšať, hej? To by sme tu boli asi do Vianoc 2056. Čo? Nevadí, ako... musím povedať, že krásne štúdio, krásni ľudia sú tu, nás vidno len dvoch, ale my sme tu viacerí a ostatní tiež majú v ručke pohárik, ktorý je dobré. Áno, a ostatní sa tiež veľmi vyznajú a nasávajú tieto informácie, aby sa niečo dozvedeli. Tak prejdeme otázka číslo 2. 8000. U nás na Slovensku, ja som zaregistroval, tak dá sa to počítať v desiatkách, že čo sa tu pestujú. A registrovaných je málo. Som bol teraz v Tajsku v base a povedali mi, že vymenujú aspoň 50, tak a potom ťa pustíme, tak neviem, či by ma pustili. Či by si dal. No, ale samozrejme, to sú odrody, ktoré sú niektoré, že rastú na maličkom území. Mm-hmm. Jeden hektár niekde nejaké krajine na ostrove a tak ďalej. Mm-hmm. Ale regulérne ich toľko to je. A vieš, ako sa sem dostalo vôbec víno? No nebol som pri tom, ale čítal som v knihách, že Rímania ho sem hlavne doviedli. Tí Rímania, to je sranda, že oni sa tu zaslúžili o veľa dobrých vecí a vlastne preto, keď potom ich chceli tých Rímanov odtiaľto dostať, tak sa ťažko dostavili, lebo vlastne
tie v úzovkách porobené národy, oni nemali veľký problém s tými Rímanmi na konci dňa, lebo im tam zaviedli vodu, kanalizáciu a keď si mal také, že rímske práva, tak ťa nemohol niekto len tak zabiť, lebo by bol súdený a stíhaný za to a sadili vínu revu. To bolo, aby mali čo piť, samozrejme. A naučili na to domácich obyvateľov, ktorým sa to veľmi zapáčilo a ktorí v tej tradícii pokračujú doteraz. Úplne fajn. Super. Dáme si teraz otázku číslo 2. No poď. Určite si už veľakrát otváral fľašu. Sklená fľaša sa tradične uzatvára korkovým uzáverom. Ale ten korkový uzáver síce používaný niekoľko sto rokov, ale má aj jednu drobnú nevýhodu. Napriek veľmi preciznému ošetreniu toho korku z korkového dubu sa stáva, že ten kork môže byť infikovaný baktériou a znehodnotí to víno. A mňa zaujíma, či vieš, že aké asi percento tak všeobecne svetovo uznávané, že koľko percent vína sa pokazí. Pri tom, že tá fľaška potom leží a sa od toho korku vlastne znehodnotí obsah, že má korkovú vádu. Vidíš, tak ti poviem pravdu, doteraz som si myslel, že to len kvôli tomu, že ten korok môže byť nejak perforovaný a že prepúšťa. Nie. On obsahuje takú nepeknú baktériu, ktorá to spôsobuje. Tak dám ti tie možnosti. Jedna z tých možností, že je to 0,5% tých fľašovaných vín. To bude viac. Alebo to je 1%. Alebo až 5%. Keď tak beriem, že väčšinou tie korkované sú určené aj na archiváciu, lebo väčšinou tieto štupoidy to máme vypiť. Takže bežne šilinka, áno. Ale tak, mení sa aj to. A mení sa aj to, ale vieš čo, si myslím, že kľudne aj 5%. Máš pravdu tentokrát. Dobrá, si predstav, že každá 20. fľaška môže sa toto vyskytnúť a reálne sa to vyskytuje. Keby sme sa teraz bavili o whisky napríklad, kde som sa tak dozvedel, odbočka, tak tam je tá anielská daň. Do iného podcastu, ale anielská daň, vieš, no, to je to proste tá vec. Anielská daň funguje vo víne, fakt? Čiže víno sa odparuje. Samozrejme, akýkoľvek alkoholický nápoj, ktorý zrie v dúhovom súde, kde je vlastne kvôli mikrooxidácii, tak sa z neho, keďže oxiduje a ten vzduch prechádza cez to drevo, síce malom, ale prechádza, tak ten alkohol sa odparuje z vín. Čiže aj keď piješ nejaké víno, ktoré dlho ležalo v súde, tak on musí byť dolievané. Lebo keby nebolo, tak samozrejme zase problém s oxidácie. Takže si v tomto... Mali sme taký súdok len na dolievanie. Že to bolo... A dobré vínko tam bolo? Že na to dolievanie? Aj musím povedať, áno, to bolo výborné víno, ale to bola taká halus, že my sme kúpili chalupu, len kvôli polohe bola blízko golfového ihriska v Skalici. A kúpili sme to od nebohého pána Ostrienku, teda od jeho syna, ktorý to nejak nestíhal a tak. A bolo to aj teda s úrodou. A keď sme tam boli, a že tak chcete teda aj to víno, ale teda, že euroliter. A je, že koľko ho je, že 1200. Že tak to nám stačí tak 400 max. A to som ešte si myslel, že to je... No a čo s tým ostatným? Že tak to si susedia kúpia. No a susedia mi potom o pár rokov hovorili, že si ťukali na čelo, že on akože nechcel Ostrienko. Že to bola legendárna frankovka. A to bolo veľmi lacná potom, keď bola... No, lebo to on nie, že by za euro predával, to bolo, išlo, že sa predávala nehnuteľnosť a nevedeli, čo s tým vínom. A tá frankovka, ja musím povedať, že my sme ju potom aj veľmi dobre zaarchivovali tých x litrov. A to bol darček, fakt darčekov a fakt pili sme ju ešte ďalších nejakých, 5 rokov sme ju pili, bola fantastická. A ľutoval som, že sme to takto narobili s tým zvyškom, ale zase niekto ju vypil a mal dobré chvíle, takže nebola to škoda. No a zase sa niečo o tom naučil, že treba to premysliť, tie obchody najprv. To hej. OK, ideme na otázku číslo 3. Určite si počul o veľkom fejme, ktorý má vinohradnícka oblasť Tokaj. Na Slovensku je síce malá časť, ale teda má už uznané práva. Aj naozaj tam platia veľmi prísne pravidlá na to, aké odrody tam môžu byť vysadené. Ja ti teraz poviem 3 odrody. No. A ty musíš trafiť, že len jedna z nich patrí, že môže byť pestovaná aj na Tokaji. A je to tam veľmi prísne, tam naozaj sú povolené 4 odrody len. Tak. Čiže tá odroda je. Čiže je z tých, čo mi povieš, iba jedna tam patrí. Iba jedna tam patrí. No, okej. Okay. Muška do tonel. Frankovka modrá alebo Zeta? No, Frankovka modrá si tu vylúčime. Možno, že hovorím špatne, ale proste som ho vylúčil. Tak to cíti, že nepatrí tam, áno? Ne, tak akože tam mi príde, že to by malo byť biele víno určite. Dobre, na to ideš. A
Zetu som v živote nepočul, to je asi jedno z tých 8 tisíc, o ktorých neviem. A tu by som tam možno vsadil kvôli tomu, lebo nepočul som, že by do Tokaju patril muškat. Aj keď je sladký, a tá, ty tam vlastne potrebuješ tu tie... Muškat nemusí byť principiálne sladký, záleží, nemusí byť. Je to odroda, ktorá sa robí aj na suchý spôsob, podľa toho, ako máš cukor na to zrozná. Buď si na to Zetu chcel zmiasť, alebo je to pravda. Alebo ti hodiť udičku. No, ale hodiť udičku dám Zetu. Akože už mám jeden bod, už som fajn. Akože nebudem mať, neodchádzam z nulou, takže... Máš pravdu. Fakt na dva, vidíš to? Treba no, ja som ti dal chytať, lebo muškat sa síce pestuje na Tokaji, ale muškat žltý. Tam patrí, muška do toho patrí viacej, má na Moravu. Ale Zeta je práve odroda síce vyšľachtená v Maďarsku, ale povolená pestovanie u nás na Tokaji. A je to kríženec, ale teraz aby som sa neblamoval, Furmintu a Buvierovho hrozna. Vieš čo, mne to tak môžeš povedať, ja ti to budem veriť. Pohode. A či nám to uveria aj vinári, ktorí nás pozorne sledujú a každú drobnosť, ktorú nájdu, tak potom povedia, že ale toto malo byť trošku inak. No. Tak verím tomu, že som bol tentokrát encyklopedicky správny a ty si získal dva body z troch a my ideme ďalej. Slepá degustácia. Vieš, čo ťa čaká v tejto rubrike pravidelnej? Škrabušku na zasadenú? Celkom sa na to teším. Vieš, ale nevidíš, čo ťa čaká. Nevidím. Také inkognito, taká súka. Ideme si, pardon, predegustovať vínka na slepo, že nevieme, čo pijeme. Už si takéto niečo niekedy absolvoval? Úplne, že na slepo nie, to mi akože nenapadlo, ale mám kamarátov, takú dvojicu, čo chodia na také večere, že sú úplne, že v potme, neviem, či ste o tom počul. No, počul som o tom, sa snažím, prepáč, podať pohár. Áno, mám, dobre. Čiže, ale hovorili o tom všelijaké dobré veci, že zrazu zapájaš tie, a že nedieje sa to hneď, že prvé minúty si zmetený, ale že normálne do nejakých 15-20 minút sa na to tak nejak adaptuješ. Neviem, že tam toľko máme až času. To tak... nehovorím, že teraz, ale to iba. No čo, už mám naliaté? Máš nalito, ale ešte nemáš vypito, takže... Teraz tak. No, poď na to. Ochutnaj si a povedz, čo si o tom inku myslíš. Počkaj. Tak, biele. Áno, dobrý si. Dobrý. Hej, to ešte, keď som... Teraz horšie, že sa nemôžem pozrieť, akože, ale tak čo by som videl, nič. Je to vínko číre, je v poriadku? Slovensko. Áno, dobrý si. Dobre, už som dobrý, akože. V podstate dve veci, biele zo Slovenska. No, môžeme ísť vylučovacou metodou, hej? Mm-hmm. Takže máme tu také, že suché víno. Uh-huh. A toto suché víno nie je že z tých voňavých takých, že nejaký chardonnay, žiaden tramín určite to nie je. Nie. Súhlasím aj zatiaľ s tebou. A chutí je to v kategórii, že ťa baví takéto víno? Mňa veľmi. Tiež si zatiaľ netrúfam odhadnúť od rodu, ale ja si myslím, že toto je to vínko presne, že ktoré keď sa trošku zohrie, tak sa ešte otvorí, aby som sa k nemu kľudne vrátil neskôr. Chceš ešte stále mať škrabošku? Alebo... Ja nemusím. Nemusíš, nie. Ja. To bolo ako, že aby si to zažil. Ježiš, tu sme. Vieš čo, dobre tam bolo tam v tej tme. Áno. No tak dobre, počkaj, teraz farbujeme aj to, že je naozaj také olejovité, že nie je to taký úplne priezračný nejaký veľtlina, alebo niečo, ale... Je to mavšia tá farba trošku, takže môže to byť staršie vínko, nazretejšie. Zvolne by som povedal, že to je staršie, podľa mňa aspoň 18. Že čo, ja to tak neviem pekne povedať, ako asi by som mal, ale môžem ti povedať, že veľmi príjemné, opäť, piteľnosť akože 9 z 10, alebo 8 z 10, 8,5. Ja mám rač, pri bielých vínach mám fakt také, že fresh, také, že úplne, že jak keby si ho od smedu pil, akože z prvú pohár. Toto nie je asi úplne taká kategória. Toto nie je tá kategória a napriek tomu musím povedať, že v poriadku. Ja sa k nemu ešte vrátim, ja, akože keby som si mal typnúť od rodu, ja by som potreboval trošku ešte zohriať a ja by som kľudne medzi tým uľal vzorku číslo 2. Ulej a ja mám taký typ. No ale potom no, ale kľudne, keď už si trúfaš teraz na ne odpovedať, tak akože... Ja by som, že to bude... No, tak tu máme zjavne niečo
Absolutne, ale toto je aký rozdiel, že? No, výrazne svetlejšie to teraz. Výrazne svetlejšie a úplne, keď si ho lial, tak to bolo proste jak vodička. To znamená, že olej, tyjo. Áno, tá viskozita tam výrazne vyššia. Ako strojár. Ty si mal také tie predmety tiež všetko? No, mal som všetko. Hydrodynamika. Aj mechaniku, hydrodynamiku, zákony. No. Tu idem v takých, že tu sú také, nechcem povedať, že žihlavy a také, ale také proste trávičky, tým pádom. No tak, keď nie tu, tak tu by som si skôr akože do takých savignonových vôd sme pošli, teda dúfam. Mne sa to na savignon vôňu nepodobá. No vidíš, toto sú tie malé rozdiely, ktoré robia tento svet krajším. No, ale poviem ti pravdu, že... Odpočujem ti potom, akože si to tak uložiť, aby si ich nepomiešal, aby sme správne vyhodnotili. Tieto dva sú zatiaľ také, čo stýka poradia, jasné, minimálne podľa tej prízračnosti, ale... Sauvignon typuješ teda? Nie, už nie. Teraz späť, vieš čo? Nie, vo voni sa to by bolo cítiť ten Sauvignon viac. Kľudne to môže byť nejaký, že vertlín, alebo to môže byť taký, to no, vidíš, možno nebude mať vôbec pravdu. No teraz, väčšinou aspoň z tých dvoch zoriek som jednu si taký, jednu, že to, skoro, toto je ono, aha, okay. A dnes som pol zmetený, no. To som rád, vieš prečo? Lebo tým pádom nevyzerám jak debil, že neviem rozpoznať, čo, ale akože chutí. Ale toto je také, že toto je víno, ktoré keby som robil nejakú garden party, tak s týmto vínom viem prežiť celý deň. Že by som nepotreboval striedať vína. Absolútne, že je to veľmi... Má trošku vyšší zvyškový cukor ako toto, ale myslím, že to je v kategórii suché, ale má aj vyššiu kyselinku. Toto je také sviežejšie, samozrejme. Úplne, že... Veselé víno. Toto je garden party víno. Garden party víno, kde akože hocikedy prídeš, len si doleješ, nič sa nedeje. Samozrejme, vždy by som si dal pohár vody medzi ním, aby som to zvládal, ale... Má to takú šťavnatosť, že aby som aj... Trošku mi to do peseckej lehánky ide, ale myslím si, že to nie je lehánka. Nie? My sa bavili v aute, pamätáš sa o peseckej lehánke? Áno, áno. A to je taká komplikovaná odroda, že buď ti vyjde, alebo nevyjde. Že tam neexistuje nejaký stred. Lebo, vieš, veľa presne nejakých hriňákov je piteľných a tá škála piteľnosti je tam veľmi veľká, ale pri tej lejanke... Našťastie ja poznám za poslednú dobu, keď som pil lejanky, len tie pekné. Uh-huh. Nemáme čas už piť tie zle vína, počuj. Našťastie. Máme tu... Ale to je, vieš, čo na tom Slovensku krásne? Stále sa to otvára, no. Že tie vína teraz momentálne robia ľudia, ktorí majú radi vína. No tak, kamaráde, tak toto prvé, teraz čo sa s ním stalo? Sa to otvorilo, oteplilo trošku a ide vôňa von. Taká korenistosť. Veltlín. Tak, kamaráde. Je to veltlín? Môže byť veltlín, ale nie je nový, nie je taký dvojročný. A ti poviem pravdu, že aj trojku ide starší, ale počúvaj, tak toto je vínko. Ja by som typoval, že 2 roky, 18. Toto je vínko. No. No tak. Hodnotíme už, alebo ideme na tretiu? Toto je to, že príjem na žúr a toto mi naleješ, tak nestrieľam do konca večera. A toto je darček. Toto je darček, že si ho zachladím, vytiahnem, otvorím, nalejem si pohár a volám ti. Slávnosť. Máme ti nové a volám. Ešte si mi nezavolal, to je zaujímavé. No lebo si myslíš, že také, dobré, také dobré si nemal ešte, áno? Hej. Toto je naozaj vínko. Ja ti poviem, teraz sa to otvorilo, že veľtlín. A tuto som si stále nie na istom. Ja by som si to potreboval tak prehryznúť, alebo ešte prepiť vodou, tak sa neprepijem. Toto fakt neviem. Nič mi z toho z tých odrod. Ja by som dal vzorku číslo 3, teda alebo keď chceš zhodnotiť, povedz ešte. Ale necháme toto si trošku. Budne sa cieľ nadýchnuť. Už viem, minimálne prvé, čo poviem. Červené. Pán znalec. Počúvaj, ale počkaj, ja na to prídem. Nedá ti to, musíš sa k tomu jadriť. Toto máš pravdu, toto môže byť nejaký veľtlín, ale fakt, že slávnostný. Alebo aj nie.
sa nám tu chlapci smejú, pretože chlapci vedia, čo nám naliali a asi sme ďaleko, kamaráde. Je to možné. Ale vieš čo? Je to, je to, je. Toto je krásny šport, akože vieš čo, tu to keď aké... A nemusíš vyhrať. Ve to, tak, to, tak. Je, to je úplne super. No, toto, ale... druhé, toto druhé mi je veľkou záhadou, fakt. To... A vieš, čo je sranda? Že čím teplejšie, tak tým sa mi ako keby dokonca, že odchádza tá... Aromatika sa znižuje. Tiež ma to prekvapilo. Že čaká som, že sa to bude otvárať. No, toto sa tá, úplne otvorilo. To prvé sa otvára, že, a to druhé že, sa práve, že práve, tá aromatika je taká teraz slabšia. Teraz ostalo z toho taká až také vodnaté. Je také jednoduchšie telo, má to víno. Mm-hmm. Ale, toto, ale stále, akože stále... Ježiš, toto by som hovoril, že pil celý večer v pohode. Že vieš, že hoci kam prídeš, položíš si, nájdeš si, ajdeš, no. Pieš ďalej, nájdeš si cudzie a pieš. Počúvaj, toto máš ťažké ako moderátor, akože toto rozprávať, piť do toho, ty sa musíš kontrolovať. Ja to pijem v degustačných zvorkách, takých veľmi malých, okay. Ja to len tak fakt povalom na jazyku, snažím sa k tomu vyjadriť, ale častokrát sa stalo, že som fakt bol mimo. Si sa rozbehol. Nie, že rozbehol, ale... Krásna relácia, počúvaj teda, akože ti poviem pravdu. No ešte máme kráľovské červené pred sebou. Aj počúvaj, toto je akože naozaj, toto... Ja už som, tuto si už neber... Podpazušku zaštupujem a doma dopiem. Pošleme ťa s ním domov, v pohode, nie je problém. Určite ho celé to nevypijeme pri tejto degustácii. Kámo, ale toto sa zase tak otvorilo, že už som aj z toho veľtlinovon. Už, áno. Mm-hmm. No, ja si dám to červené teraz. Francúzi ináč odporúčajú, že u nás sa tak traduje, že piť biele, rosé, červené a s pribúdajúcim cukrom, že sa to má ukladať. Mm-hmm. Francúzi s tým vôbec nekašľú, dávajú. Ty víno na striedačku. Z červeného, červené má úplne iné triesloviny, úplne inú chuť a keď sa vrátiš k bielemu, zrazu sa ti to úplne otvorí. Ja som úplne bol na intraku Francúz, zistím, že tá, čo sme otvorili, že... No poviem, ako ja ti poviem pravdu. Slovenská mama česky táto Francúz. Vieš, čo sa hovorí, vieš, čo sa hovorí o Skalici? Že bíve je bíve, ale červené je víno. A tohto sa ja držím a musím takže povedať, že tam... Takže Rubín, áno? No, pozor, pozor, to každý si z toho robí srandu, že Rubín. Začíne to volať kuve. Rubín je kuve troch od druhého, to je Frankovka základ. Pil som fantastický Rubín. Fantastický my tiež, Rubín. Už aj tu v tomto podcaste. A môžem ti povedať, že pil som také fantastické Frankovky, ak Lubor Šátek zo Skalice robil Frankovku, ktorú normálne ako keby, ja som dokonca raz tak, že my sme boli v Taliansku so ženou. Vždycky sme odtiaľ donesli nejaké síry a veci. Prišla návšteva, že a tak, a vínečko ste nenesli. Ja som vytiahol jeho Frankovku. Nadal som chlapcom a chlapci začali presne točiť pohárikmi a že... No to je jasné, toto by v živote na Slovensku nemohlo dorazť. A už išli a machrovali, aké to iné. Počkať. Tuto šípim zradu. Zradu? No, v tom zmysle, že čakal som niečo úplne iné podľa tej farby a aj toho, jak si to nalival. Vôňa sa ti nepozdáva? Mne sa deti k farbe vôňa? Totálne, nie, že vôňa sa mi veľmi pozdáva. Mne sa tiež veľmi pozdáva, krásna. Ale ešte som, toto je taký, že... Ušlachtila, fakt nazreté víno, je to cítiť, že to má pár ročkov. Ty vôňa, ako nové, že parfém by to mohli vyrobať, toto je, akože toto je dobré. Ale počkať. A to si ešte neochutná, lebo som si lízol. No, môžeme vylúčiť. Vylúčime také, že kabernety. Ja by som vylúčil kabernet. Fakt? Mhm. Vylúč. Ešte vypijem toto všetko a potom poviem vylúčiť. A no, kabernet. Hej, ale toto... Ja by som si nebol tak istý s tým kabernetom. Ja určite vylúčujem Pinot Noir, to nie no, to je. Toto nemá tu jemnosť. No jemnosť, vieš. Pinot je záhadný v tom, tak, že ušla. Opäť, že je len dobrý a zlý pinot. Tam tá hranica je veľmi tenká. A pil som na Slovensku zo 2-3 pinoty, ktoré boli také, že dobré. Jeden z trekov parádny. A no. Myslím, že to boli... Počkaj, ak sa to bol? Rúbaň? Šato Rúbaň. Mhm. Ale pil som aj veľmi také... No, to ti poviem tak. Tak ja mám väčšie šťastie, ja som pil desiatky krásnych pinotov. No, tak ma zober niekedy nejaký pinot. Zoberím ťa do Limbachu, do archívov a... Zober. Budú ti panenky. Písky padať. Vieš čo, tak ja keď som bol v tom čase, že som bol po tom súbore a vedel som, že existuje biele a červené víno, tak som mal také šťastie, alebo ja neviem, proste také obdobie v živote, že skoro rok s nejakými
prestávkami som bol v Kalifornii, konkrétne v San Francisku a blízko teda na Paveli a môj spoluvievajúci tam mal frajerku robiacu. A ona tam... Vo vinárstve? A stretli sme a trošku sme sa aj tak pripili s pánom Igorom Larionovom, hokejistom, ktorý tam nainvestoval prachy. A to bol asi jediný Rus na svete, ktorý, lebo naozaj nič proti Rusom, ale keď stretneš Rusa niekde vo svete a ty sa k nemu prihlásiš rúštinou a že povieš odkiaľ si, tak oni si tak tvária, že, akože, áno, že my sme vás okupovali. Veľmi príjemný, príjemný človek, veľmi taký, že skromný. No, tak ale ten nás vyťahol Pinot. To som znamená vtedy ostal, že to neverím, že takto môže chutiť víno vôbec. Akože to bol taký šok a vtedy som sa vrátil, že prosím ťa, nauč ma piť víno. A tomu spolubiecom, a oni to mali vtedy tak uložené, že do 5 eur, do 10, pardon, do 5 dolárov, do 10 dolárov nad a tak. A hovorí, že keď dáš tú druhú a tretiu poličku, tak sa nemôžeš zmýliť, ale potom si len všímaj, že čo tam píšu a tak ďalej a tak ďalej. A sme tak dospili, pili sme červené víno a hlavne. A musím povedať, že napríklad tamojšie Chardonnay sa nedá piť. Tunajšie Chardonnay mám rád, ale tamojšie Chardonnay je taká, že úplne, že... Nesadlote. No nie, to je voňavková, akože pampeliškovej blívajes, vieš, pamätáš sa, ale že no, tam som sa naučil na červené víno. A musím povedať, no toto... No tak zase na Paveli je preslavené týmito pinotmi a... Pinot, akurát, ale... že tie cenové relácie, tak tam slušný pinot naozaj stojí 40-45 dolárov začína. Vieš čo, ale tam boli aj dobré... Tak to bola iná doba vtedy, ale hej, teraz to bolo tak. Dobre, tam už si tak za 12 dolárov vedel kúpiť. No, vráťme sa k týmto slovenským vzorkám. No nie, toto je jedno veľmi parádne víno, ktoré by som opäť vedel akože celý večer popíjať. A... Ja aj dva. Vieš čo, tak... Veľmi pekná práca, vieš, práca s barikom, veľmi krásne zapracované, ale... Faraona, že horník, že mením na červenú. Normálne akože už som, akože už, tak už fajn si opustil, chlapci, ale došlo víno. Došlo víno. A musím povedať, že... Ale ja normálne fakt... Ktokoľvek to vyrába, tak akože klobúk dole. Za chvíľku si ho dalíme tie vína, tak skús ešte, či si trúfaš tipnúť. Vieš čo? Neviem, ale. Ale tak, ako som vždycky zaznával také niektoré veci, akože Ali Bernet, tak myslím, že Chateau Bella, Bella? Chateau Bella, po maďarsky Bella, po slovensky Bella. Tak, takže jedno aj druhé správne. Tak. Tak, to som si nalil víno, ktoré som si len tak akože pri rozprávaní odpil som si a že čo to je? A tam bol napísané Ali Bernet. Neveril som. A kúpil som si vtedy akože kartón. Úžasné, že čiže vie sa to spraviť aj z takýchto... Ale pred chvíľkou si hovorí, že Cabernet to odrúle to nie je. Už si to prehodnotil? No to nie, už no, Ali Bernet je... Ja viem, vieš, ale teraz, ak sa to zase otvorilo, že opäť akože nehovorím, že to bolo nejaké teplé, ale... Ja typujem, že to je Cabernet to odrúle práve. No akože odrúle je, ale Cabernet ako taký... Neviem, či úplne Cabernet Sauvignon, alebo... Tá, dám Cabernet. Možné to je, ale... Moje typ je to Cabernetová odrúda. Veľmi pekné. No akože šťavnaté, krásne, akože... Nazreté vínko, typujem fakt, že 16-ka možno. No, to je ako rozhodne to nie je nové. Akože toto je... Ja sa dovolím ešte vrátiť tým teda... Tým bielým, aj toto ľahšie párty vínko sa nám otvorilo medzi tým vôňovo. Malo štádium, kedy nevoňalo a... Neviem nazvať takú tú... Chuť, ja to neviem asi tak popísať ako vinár, ale v istej chvíli, keď ho dopieš, tak... Normálne si predstavujem, ako keby som jedol ten strapec rozná, odrizol si z neho, ale zároveň si odrizol pri tom veľkom súste kúsok stopky. Ešte myslím, že je tam taká... Akože zo strapy nemyslíš? Ale... Hej, ale nie v negatívnom zmysle. Myslím to tak, že je tam, ostalo tam strašne veľa vône z takého pôvodného hrozna. Že znamená, že z hrozna. Ja cítim... Ten extrakt. A to je na tomto krásne, že nie je to len taký nejaký alkoholický produkt, ktorý pojal len tú farbu a nejakú vôňu, ale doslova takú tú, ja neviem, ako ti to povedať, ale keď si vo vinohrade, keď sa tak
Tak z chuti dáš to hrozno. Hej, a že už sa dá, a že si ho tak, že nemám nožice, tak ho tak na hulváta otrhnem a teraz si tak dávaš, ale tie bobule sú tak do seba odknuté, že sa ti to nedá ani tak zobrať, až si povieš, že kašlem na to, toto zjem ako jablko a teraz začneš to jesť ako jablko. A to je pre mňa niečo, ako keď úplne od veci teraz poviem, keď som si voľakedy kúpoval ako dieťa, alebo dostal som že lentilky, tak jedna, a kamoši povedal, že nie, daj si, že plnú hubu. To maličko, to balenie, áno, hej, to papierové. A že si to zohrej, to a v istej chvíli, keď tá čokoláda vnútri vie, že už je zohriata, tak to stlač a tam exploduje. Tak toto je to hrozno, keď máš znamená, že ižeš taký bossy, no však ty chodí bossy stále. Ja, že čo mi slzia oči? A že, tak, že proste zoberieš si to, ten strapec hrozná a normálne ho zježe jablko. A to ti otvorí také iné chute, ako keď to vieš po bobule. Veľmi básnicko to rozprávaš a vyhýbaš sa zhodnotenia. Hej, vyhýbam sa. Všimol som si to. Vymakol kľúčky. Kúrnik, ale... V každom prípade ti poviem tak, že čokoľvek to bude, tak po tejto relácii, po tomto podcaste idem online a idem si kúpiť akože kartón. Lebo toto je naozaj víno, že pán vinár ľúbi víno. Akože to je... A ešte ti niečo poviem z tej Skalici. Čakal som k týmto vínam, ale bol sused, ktorý povedal, že bol nahnevaný, lebo išli zbierať hrozno. A že bol nahnevaný, že no nič, zbierame zajtra. A že čo sa stalo, však je pekné počasie, že prišli mi takí divní brigádnici. Ľudia sa tam hádali a hádali. A on hovorí, že vieš, tak ja tu rok na tom robím a sú tu teraz brigádnici, čo sa tu hádajú a tým zničia úrodu. Že ako? Že no tým, že sa tu budú hádať celý. Zlá energia. No ne, on išiel v to až tých piatich elementov tak, že on tu potrebuje ľudí a že vynadal tomu, kto ich tam doniesol, že to musí byť ľudia, čo to robia radi. A verím na to. Tá kvantová vec... Je to tam vpísané. Absolútne. A tuto pán mal dobrých brigádnikov, alebo teda dobrú rodinu. Dúfam, že to je nejaké malé vinárstvo. Takže... Uvidíme. No, uzavríme to. No dobre, tak poďme. Chceš sa ešte k týmto vínkam vrátiť a nejak teda druhé sme si netýkujem jeden? Ja budem normálne, že zlý a nevadí, keď sa netravím. Toto je nejaký extrémne dobrý Alibernet pre mňa. Mm-hmm. Toto... Musím zase dať asi pohár vody. Hlč vody. Á... It's back, ale vieš čo, ja viem, že sa mi budeš smiať, ale ja som... Sauvignon stále tam, že no? Ja mám Sauvignon. Ja nie. Toto fakt neviem, toto je pre mňa veľký šalamón. Toto je pre mňa ako tým smer, ten smer a dokonca ti poviem, že ja to niekedy volám, že taká žihlavovina, že takú... Ja ho tam medzi tým, to je zaujímavé, poznám tie žihlavky, ale... Hej, a to ja mám teraz tam. A toto je opäť darček. Toto je ako, že toto je, že ak by som teraz tu mal nejakého frajera z krajiny, ktorý, kde ako idú v bielom víne a v dobrom a chcem zamachrovať, tak na neho vytiahnem toto. Normálne, že akože, a my tu máme aj také... Opulentné. Úplne. Suché víno, ale telnaté, krásne. Ja ti poviem ten Veltlín. Tuto fakt netrúfam si a tu sme v nejakých tých kabernetových odrodách. Ideme ho dozaliť? No poď. Ty si najkrajšie odpísal to červené, že to je pre teba ako top favorit, áno? Ja by som si... všeobecne viac červený, ale akože toto je party víno. Nie vo voľbách, dúfam. Nie. Party víno, akože také, že celý večer, keby som mal len toto víno piť, tak som absolútne spokojný. Okay. Toto je vínko, ktoré také, že si dám s kamošom jedno, že poď, čo si dáme biele, že ako si autom, nie, ako si tak, že nebudeme veľa piť, tak si dáme jednu fľašu tohto. A toto je víno naozaj, že horí v krbe. A poviem ti pravdu, toto si kúpim. Ale takže, asi je toto, ale asi je toto, neviem. Takže dve prvé miesta máme. Mm-hmm. Poďme od dvojky, teda to je tá stredná ukážka. Ej, pán Čuška drží, nechce sa prezradiť. Máš pravdu, človeče, Sauvignon. Sauvignon, to som teda vidíš. Tak vidíš, ty ma to zaskočil, pán Vôňa. Je to tak. Movino, Sauvignon, 2019. No vidíš to. Je tam ešte... A že nie si odborník. Dobre, som ťa pasoval. Nie som. A to ti chcem povedať, že až teraz na tretíkrát, keď sme sa k tomu vrátili... Vráti sa to znova otvorilo, tá vôňa. Tak sa mi zdali také tie žihlavky, takže Sauvignonik. OK. Prvá vzorka je Veltlín. Veltlín, že trafili kamo. Takže to je akože... No. Teda, ale si zober, že toto je vlastne jedna, akože nie úplne zďaleka nevrcholná rada, že vínko, ktoré úplne bežne kúpi človek v supermarkete a teda... Ukážte sem.
Ty vole. Tak to, toto si ma úplne stredná dostal. Stredná rada vlastne, ktorú Šato Topolčianky robia. To si ma dostal. Veľmi pekné víno. Veľmi môžem aj ako pejoratívne, aj škaredo, či aj pejoratívne. No tak snaž sa. Ty sa reprezentuješ sám seba, takže je to na tebe. A nie, ale máme pípacie zariadenie. A Topolčianky sú také opäť pre mňa, že pil som od nich vína, ku ktorým by som sa nové, že poklonil, že to boli také vína, že fantastické, ale presne niekedy dávajú do tých supermarketov aj vína, ktoré škoda. Tam, že sú, tam že záleží od cenovej kúpy. Áno, áno, áno. Ja to chápem, že keď sa tým živíš, asi musíš mať nejaký takýto, nejaký. A je to najväčší výrobca tichého vína na Slovensku, takže ale naozaj pokrývajú široké portfólio. Fantastické. Si zvedavý? Mhm. Tram-ta-da-da, Haliberne. Kamaráde, tak to je sranda. Jankacký. My sme trafili. A Podhorský. Haliberne 2017. Videli to 17. Jankacký a Podhorský. Chlapci, vy dvaja. Vy dvaja očakávajte online-ový nákup. Šarkami sa dneska to vínko páčilo. Dneska to pípne, dneska to pípne. Ale naozaj to je veľké prekvapčo. My to budeme vysielať zo záznamu, takže úplne dneska to nepípne, ale pípne to ešte skôr, ako toto odvysielame. Krásny Haliberne. Povedz záverečné slovo. No, opäť tento Sauvignon, to som aj nevedel, že Movino. Tak toto je to vínko, že ak robíte nejakú záhradnú party a pozývate veľa ľudí a neviete si čo počať, že čo budeme piť, ale viete, že budeme piť víno, toto víno. To je ono. Tak, absolútne, že nie, že nikoho neurazíš, ale všetci budú spomínať, že fantastické víno a bolo nám s neho dobre. A tento Veltlín, musím povedať, že som veľmi prekvapený a pozri sa fakt, aký je zelený. Kamu, no, je zelený odtieň, presne. Že, áno, je to tam, je to aj vo fľaške vidieť a tak. Ešte dokonca viac vo fľaši. A to ma naozaj teraz prekvapilo. Čakal som tu nejakého malého vychytralka, ktorý akože no. Si to tam za domom pestuje. Veľký vychytralek. A je to veľký vychytralek, Topolčianky pieskam. No ale pani Jankacký a Podhorský. Zaznávaný Haliberne, veľa ľudí to, že to je ako farbiarka, že to len do takých akože kuvečok, vôbec nie, akože toto, akože čau. Ahoj, krásna degustácia, tri veľmi pekné vzorky sa nám zišli a my ideme ďalej. Je to pravda? Slepá degustácia nás navnadila na krásne slovenské vína. Si sa tu rozplýval, nešetril si slovami. Ale sme v inej rubrike teraz už a ja ti len položím v nej vždy, alebo vyslovím jednu krátku vetu a ty to zhodnotíš. Je to pravda, nie je to pravda? OK. Dobre. Pochopil som, mám byť ticho. Stačí odpovedať potom na vyzvanie. Ale predtým... Chcem povedať, že sme si nehali takéto party vínko. Máme tu party, je tu dosť ľudí. Tak, tak. Takže naozaj pekný Sauvignon. Teším sa z toho, že sa ti páči. Na Slovensku je jedna svetová rarita. Všade na svete sa pestuje víno vo vinohradoch, ale na Slovensku sa pestuje aj v rybníku. Je to pravda? Áno. Poznáš to, áno? Počkaj, nie, lebo ja bývam v tlmačoch a hneď ďalšia dedina je rybník. Tak kvôli tomu som to nadhodil, že áno, že my sme tam dokonca aj raz hrali na také obecnej slávnosti. A to bola tuším, že obec sme, roka raz nejak vyhlasme. No a popíjali sme aj tie miestne vínečka. A Miško Havran, moderátor, je z Rybníka. Fakt, to som ani nevedel. Jasné, však to je meno Havran, je tam akože najviac, že Havran z Čajkova alebo z Rybníka. No vidíš to, tak som sa zase ja niečo dozvedel, aj to teda v Tekovskej oblasti, na úpetí Štiavnických vrchov. A tie devinka poznáš teda, ak si hovoril, síce aj z opačnej strany Hrona, ale aj z tejto strany. Môže byť, áno, poznáš. Rybník tam bol, čo sa týka vína, buď dobre, alebo zle. Tam si nemal takých nejakých priemerných vínarov. Áno, ako ja si myslím, že to už je teraz len v tej kategórii dobre. Áno, áno. Okay. A teraz konkrétne mám kamaráta z Čajkova, ktorý robí fantastické víno a naozaj to zobral tak, že radšej menej a dobré víno a idú dokonca aj takým veľmi ekologickým spôsobom, nehávajú trávu pekne raz medzi teda riadkami, aby tá pôda proste nestrácala tie živiny, ani tú vlhkosť a všetko držia vnútri. A pochopili, že pír je dobrá vec, lebo aj ten drží vlhkosť a drží tie živiny. Opak je pravdou, ako sme sa to učili celé tie 10 ročia. Doba sa vyvíja, znalosti ľudí sa menia. Ideme na otázku číslo 2, teda vetu číslo 2. Jedna z vlastností jedného veľmi známeho bieleho vína sa popisuje ako mačací moč, vôňa. Je to pravda?
Asi áno. Nepoznáš ho konkrétne? Nie. Si správne. Je to vlastnosť Sauvignonu práve, ktorý si to aj spomínal, že máš ho rád, Sauvignon Blanc. Nepil som ešte slovenské víno, ktoré by malo ten taký štych toho mačacieho moču, ale hlavne tie novozelandské sú tým známe. Mm. Ale je to negatívna vôňa toho vína, ale naopak, ale je to taký naozaj mikro proste tam taký... Neviem, ako vonia, alebo smrdí mačací moč, ale musím povedať, že... No ja viem. Ale tie novozelandské savignony veľakrát sú také, že aspoň také tie... Netreba kúpať úplne lacný savignon z Nového Zelandu, lebo to sú také tie prevoňavkované vína, nelúbia sa mi. Radšej poriadne savignon zo Slovenska za mňa, ako máme dnes uliaty. To som chcel povedať, že tu sú fantastické sauvignony a ten Nový Zeland vyzerá veľmi vraj podobne ako Slovensko. A mi to príde divné. Okrem toho Morano, ktoré robí zásadné veci pri tých vinohradoch a ten prúto vzduchu, ktorý tam stále vanie a zdravé hrozno, ale sauvignony sú tam určite dobré a pil som zo pár fantastických tých bielých sauvignonov z Nového Zelandu. Ale tam potom mám radšej presne tú, čo sme si tu všimli, takú tú žihlavku. Takú nejakú jemnú žihlavku. Ale nemám rád, keď sú také preparfumované, neviem ako to nazvať, vieš. No, sú presne ako tieto. A toto je také, že treba hľadať, aj sa to po chvíľke otvára a tak ďalej. Veta číslo 3. No poď. Ešte od doby Rakúsko-Uhorska bol v Bratislave jeden slávny vinár, ktorý vymyslel v Bratislave takú vec, že mal prevádzku na Pražskej a dole brehom vybudoval podzemov vínovod a v oblasti hlavnej stanice sa to víno z neho stáčalo do súdov a plnilo sa. Je to pravda? Znie mi to ako krásna urban story. A veľmi rád by som podal áno, lebo sa mi to strašne páči, ale... je to chyták, že? Ty musíš odpovedať? Ja si myslím, že nie. Je to pravda. Fakt? Volal sa pán Paluďaj. Vlastne, Paluďaj, ktorého je palác. Áno, Paluďajov palác a bol jeden vlastne spolu s spoločnosťou Hubert najvychytenejší vinári vtedy v Bratislave. A naozaj takéto niečo existovalo. Neviem presne, čo si nepamätám, ktoré roky to boli. Že vínovod. Ešte pred, áno, vínovod. Normálne, podzemov trúbky, lebo on tam mal stiesnené priestory v tej výrobni. Okay. A takto to vymyslel, že tam pri okolí hlavnej stanice boli priestory a tam sa to potom čapovalo do súdov, rozvážalo. Paluďajov palác je krásne miesto. No. A doteraz vlastne vína. Značku Paluďaj používa Vila Vino Rača ako na tú svoje najkrajšie, aj najdrahšie, aj najkvalitnejšie vína. Rača je veľmi taká oblasť, kde sa Rača, ale tam vedia byť teda dobrí vinári. By som povedal, že aj tu vedia, lebo my sme tiež teraz v Rači. Inak vlastne sme v Rači. Nie sme úplne, že uprostred vinohradu v štúdiu, ale tesne vedľa nás sú tie vinohrady, sa rozprestierajú. Tu sa hovorí, že značky sa hovorí, či nie? Môžeš hovoriť úplne. Pán Máťuš, akože môj obľúbený vinár ako človek. On je taký dejateľ, dá sa povedať úplne, že novodobý, že okolo neho sa veľa vecí točí v rámci spolku. Aj toho, že on prvý bol taký, ktorý aj vo väčšom to víno a propaguje ho v tej Rači. To ani neviem až tak. Ja proste som si veľa rokov po sebe kúpoval na Vianoce proste takú tú jeho. On má takú frankovku, on má takú snem, taká nejaká jeho vyššia rada, ako to volá. Každý má nejaký svoj cut, ten Weiner's cut. No a tá normálne bola fakt taká, že veľmi luxusná frankovka, ak vieš, o čom hovorím. Vieš, že proste, že ktorú by si ponúkol akémukoľvek hosťovi a vedel by si, že nikoho neurazíš, dokonca potešíš. Super. Aj pán Máťoš, napriek tomu, že to nemal vínko, ktoré by sme degustovali, tak sme ho spomenuli, dúfam, že sa poteší. A my ideme do poslednej rubriky. Dve hrozná. Jedna hrozná, druhá hrozná. Šarkan nám dnes porozprával toľko príhod, že verím, že vyťahne ešte nejaké ďalšie do rubriky Dve hrozná. Toto je ťažký podcast. Určite bude viac ako dve. Musím povedať, že som rád, že ho nemoderujem. Ale prijal si výzvu dobrovoľne. Lebo by som teda ťažko artikuloval. No. Ale ide ti to veľmi fajn. No. Uhádol som Alibernet, som akože na seba hrdý. OK, ja by som si prosil teraz od teba také nejaké príhody, ktoré si možno za začiatku vnímal, že sú také, že hrozné, ale teraz sa na nich zasmieš. Kľudne choď hlboko do histórie. Môžete mladická nerozvážnosť ospravedlniť a tak ďalej. No, ako som spomínal tú mladú gardu, tak naozaj vtedy boli vína iba biele a červené.
teplé a studené, akože, a to som už aj možno moc povedal. A ty si tiež pamätáš také tie časy Zbrojnož, kde... Jasné, staré bratislavské podniky. Si vole, to keď si dal krúžkovitu tam, tak si rovno vedel, že na druhý deň ti bude zle, lebo nemohlo byť dobre byť z toho vína. Tak vtedy bolo veľa tých mladických nerozvážností aj s Burčakom, ktorý proste Burčak bol Burčak a neriešil si, či je dobrý, zlý. A ten má teda veľa laxatívnych rôznych príhod. Tak to áno, no ale... Ale čo sa týka samotného vína, ja ešte vôjdem do takej staršej nejakej verzie príhod a to je môj kamarát Luboš Káčer, ktorý býval podo mnou v Tlmačoch, tak oni majú ten Hajlok v Hronskom Medeliku. My keď sme mali tak 17 rokov cca, obidvaja sme tancovali vo folklórnom súbore Vatra. Rodičia pracovali takže keď ráno vstali a odišli na 7 na autobus, takže čau papa a dali nám nejaké úlohy, že puberťáci, aby mali čo robiť, že čo je niečo na záhrade, tak my sme fakt, že 7.05 vstali, utekali sme na tú záhradu, urobili sme to tam, aby sme o 8 mohli ísť teda bicyklami na ten Hajlok, otvorili sme si súdok s vínkom. Don't try this at home, OK? Proste sme sa trošku opili, ale tak rýchlo, aby sme teda do tej tretej aj veľmi z veľkej časti vytriezveli. A potom sme išli k hronu, chytali sme ryby, aby sme smrdeli od ryby, keď príjme domov a nie od vína a tak. Takže toto, keď si sa ma na to pýtal ešte pred chvíľkou, že spomeň si nejakú starú príhodu, tak akože toto by vyšlo von. A úspešne? Nikdy vás neodhalili? Nie. Že ste popíjali? Ale ja si myslím, že takí tí rodičia, ako ty máš už puberťaka, syna a koľko má rokov? 16, teraz najstarší, no. Tak predpokladám, že ty sem tam vieš, že požil, on si myslí, že nepožil a nechávaš to tak, hej. Tak ja si myslím, že aj tí naši rodičia boli takí, že zhobievali, že nič nerozbil, nič nepokazil. Je tu a ešte aj tá záhrada opil je primerane. Obrobená. Takže tak, no a no, neteším sa na to, keď moje deti budú v tomto veku, ale... Vieš, je to DNA, má to vpísané. Áno, áno, ale musím povedať, že nejakým spôsobom to víno, na rozdiel od všetkých iných, ja milujem pivo, hej, akože mám rád pivo, toho, pardon, plzenského typu, dokonca by som povedal, že priamo odtiaľ. A... Ale napriek tomu, ak by som bol, že tak tu chod na pustý ostrov a tu môžeš piť len niečo, ako v rámci tohto smeru, tak by to bolo víno. A bolo by to suché víno. A bolo by to proste takéto vínko, ako teraz pijeme. Proste také, že nekonfliktné, sem tam si s neho srkneš. A za každým, normálne ako rozprávame, tak jedna hemisféra sa stále rozpráva a jedna hemisféra si uvedomí, že wow, si že to vychutnáva. Že toto, kto robil, tak akože je klobúk dole. A dáš aj druhú príhodu, ale môžem ja nadviazať tentokrát? Ideš ty. Výnimočne. Ja si spomínam, my keď sme hrali s Polemikom, Dolné Kozmalovce to boli? Ty si to moderoval tú akciu. Veľké Kozmalovce. Veľké. Sú malé, pardon. Tie sú na maďarskej strane Hrona. Tak tesne vedľa Tlmač. Hej. Veľké Kozmalovce a tam len tí domáci vinári teda akože chceli sa všetci prezentovať vína, burčiaku, tento burčiak, hen taký burčiak. To sa náš kolega, že Kozmalovský burčiak. No, takže legendárny, aby sme nevedeli a náš kolega Pepe z mojej dýchovej sekcie si teda toľko toho burčiaku dával, že nezvládol prídavok a došli tie laxatívne účinky, ako ty si spomenul. A to bol jediný krát v živote, kedy neodohral komplikovanú v prídavku, že utiekol z pódia. My dvaja ďalší sme takmer nedohrali, jak sme sa smiali, že smiali, no. Proste ten nátrubok mi to tam odpadávalo a to bol zážitok 10 ročia. Neviem, čo to bola za nejaká urban legenda, že máš vypiť toľko burčiaku, koľko máš približne litrov krvi a vraj sa ti čistí krvi. Nie, ale za sezónu. Áno, áno, že keď tak, teda, že máš tých 75 kg, máš 5 litrov krvi, že 5 litrov burčiaku, lebo že úplná sprostosť, hej, ale proste to sme si išli, vieš, akože no, tak ešte mám len 2 litre tento rok. Rýchle, ešte rýchle. Môžem. Ale to je sranda, že počul si o tom, keď sa to vyznáš, že by niekto okrem nás a Rakúšanov pil burčiak? Lebo ja som to nepočul. Nie, je to Česi ešte. Česi, aha, okay. No teda hlavne Moraváci, ale okay. Akože vlastne táto údozemie Rakúsko-Horská, to je to okay, také tradičné. A ostatní to považujú za barbarstvo už v Nemecku. Za nemeckými hranicami pozerajú, že jak to môžeme piť, takéto niečo. V Rakúsku je to šturm, hej? Akože no, áno, tam to funguje ešte. Inak musím povedať, ten názov šturm presne mi tak zvukom alebne znie ako čo sa
stalo v kozmalovce, že šturm. A už to išlo. Že taká búrka v Šerbli, vieš, proste, že ideš. Ja veľmi pekne ďakujem za to, že si prijal pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Ukázal si, že vínku rozumie, že ťa baví, že to vieš zhodnotiť. Veľmi príjemne sme si pokecali, ja som rád a verím tomu, že aj ľudia, ktorí nás pozerali a počúvali, či už na YouTube alebo v audiopodcaste, tak sa niečo nové dozvedeli, zabavili a videli a počuli, že tu máme na Slovensku naozaj krásne vína, ktoré sa oplatí ochutnať, ktoré sa oplatí za to ovoňať, aj okoštovať a verím, že sa vidíme pri ďalšom pokračovaní nášho podcastu. Pekný večer.